Mne telefonovala moja kamarátka, ktorá 2 týždne strávila v malej domácnosti so svojím manželom a bola už hotová, zúfala, nahnevaná a posledná kvapka bola, keď jej manžel povedal: vy ženy ste to zase vyhrali, my chlapi nemôžeme ísť za kamarátmi, nemôžeme ísť do krčmy, nemôžeme ísť na futbal a vy si veselo robíte, čo sa vám zapáči a na čo ste zvyknuté. Varíte, pečiete, upratujete, žehlite, vám je hej. No a tuto už to naozaj dožralo, tak mi telefonovala a povedala mi, že vieš čo, stále častejšie ma prenasleduje myšlienka, že 15 rokov za vraždu muža nie je až tak veľa. Že sa to dá vydržať. Stojí to za to. V takýchto situáciách krízových, keď sú manželia dlho spolu, áno, tak sa vyskytujú také, no skrátka také úvahy, ale aj prekvapenia, že človek si zrazu uvedomí s prekvapením, že s kým to vlastne žije.